Dobre, nahrávam. Bije mi to do očí! Budem žubúriť. Vítajte v našej novej kancelárii. Ahojte, toto je testovacie video, budeme rozprávať asi takto. Možno hlasnejšie, ak budete chcieť. Čo, Povedzte it's si. alive? It's alive? Oh no. Oh no. Nazdar. Dar. Po mega úspešnom virálnom videu číslo 1 s chili papričkou, teda s chili chipsom, natáčame video číslo 2. Keďže nás ľudia začali stretávať v Kauflande, všade možne, narastol počet lajkov a počet followerov asi o 4. Johnny, tebe koľko? Dnes 5 na 7. Je to závratné. Je to závratné číslo, musíme sa toho držať. Preto sme sa rozhodli natočiť aj video číslo 2, ktoré vám predstaví toto môj parťák Johnny. Ďakujem, ja som Johnny. Okrem iného, toto je Kubo. Čaute. Skvelý parťák na tom čipse. Toto video sa bude volať Surströmming. Po švédsky Surströmming. Filet. Je to takáto konzervička, kedy budeme požívať tieto skvelé filetky z rýb. A údajne to vyvoniava. Super. Podľa mňa to bude OK. V prvom a neposlednom rade by sme chceli poďakovať nášmu sponzorovi Palimu Janotkovi, ktorý nás do toho takto chcene nechcene dotlačil. Videl v nás potenciál veľký a Proste máš a ideš hej, systémom. Hej. Ono, dlho sme sa bavili o tom, hej, že kto to prvý otvorí, kto a tak ďalej, boli veľké scenáre. A scenár máme takýto, že proste ideme. Hej. ako mali sme už veľa termínov, preto je tento Surströmming už 3 mesiace po záruke. Trošku nám nafúčal, ale myslím si, že efekt bude mať úplne rovnaký. Hej. Ono, ja si myslím, že za chvíľu odletí, hej, tak možno by sme mu... Podľa mňa to takú bude riadne chvíľku. striekať, ale... Dobre, dohodli sme sa s Johnnym, že si dáme suverénne kameň, papier, nožnice do 3, kto to otvorí. A ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ja Určite. osobne sa na to vôbec neteším. Není čo naťahovať, poďme na to. Kameň, Počkajte, papier, musím si nožnice. pripraviť pre istotu moju povinnú výbavu vedľa. Samozrejme som to ja našiel, jeden hviezdičkový, krásny kýbliček. Tak ideme do 3. Pane, že ma ostriekaš. Asi som prehral. A to som myslel... Ináč ja neviem, či Johnny vie používať takýto moderný otvárak, ale hádam sa mu to podarí. No Johnny, je to tvoje. Daj mi ešte 5 sekúnd, prosím, na pretýchanie a pomodlenie sa. Celkom mi srdce bije, neviem, či to počujete. Ty kokšo. No dobre, poďme to skúsiť, no. Ale poviem vám, určite to nebude štípať tak ako tá čipsa, hej. To je plus. Mínus, to ešte nevieme. Začni tam, kde to nie je nafúčané, hej? No a kde to není nafúčané? No tu. A podľa mňa ono, čo som videl videa, tak už pri tom prvom šťuchu, vieš, keď do toho zapichli, už to bol kalamita, takže... No, zvláštne. On to skutočne fúči. Ty kokos. Mi vyšla slza. To musíš si to krútiť, ty tela. Jaj! Ja. Vydrž na chvíľočku. To tak zafúkalo, ako si... Ja idem do opačnej strany. Keď je zle, tak sa opäť.
Zle? tebe to nič nerobí? Ja nemôžem rozprávať potom, keď mi to robí. Bože, akú mám peknú aviváž. Oh. Dosť ťažko sa to otvára, musím sa priznať. Zase idem na druhú stranu. Oh, ty kokos, aha. Tak ja nie som ten viking. Ja mám krvavé rybie slzy. Máme problém s otvorením. Otvárak vyhodím. Pardon. Povedal som, že Ideme ďalej. Povedal som, že nebudem nadávať. No kto toto mohol kúpiť? Pali, ty? Bože, prečo ja som vždy ten horší z našich dvoch? Vždy, keď si to dám dole, tak... Toto ja si to už nedám. Náš kameraman to tiež nezvláda. Sami vidí, že je tu s nami. Už som si zvykol. Tak to otvárame. Tak kde? Daj to preč, kde sa delá blívno. A toto je zlé, toto je ako, ja som... Aj to... Uj. No ja to neotvorím. Na to je hnus. Ježiši Kriste. Johnny, veď už to dokrúť. No to kľuď. Ježiši. Johnny, sorry, ja to asi neskúsim. Ty si myslíš, že mi to robí radosť? Prehral si akože, ak si to prehral, to aj zje. Dajte mi radšej tie čipsy. Som sa spotil viac ako pri tom čipse. Aj ty vyzeráš horšie ako pri tom čipse. Ja ti zahodím tento Ozaj. otvarák. Ne- Ty si to kupoval na Bošáku. Ošicoch. Pokazil som otvarák. Dobre, to ja som rád. Vypij to iba. Aha. Ježiš. No, asi si zvykam. On ho fakt Počkaj. pokazil. Prečo sa nadýchujem nosom? Toto ak dohodím do nejakého verejného koša, tak... Ako fakt to smrdí. Fakt to smrdí. To keď vyhodíme do komunálneho odpadu, tak budú mať problém v Mikuláši, nie v Kubíne. Tak mi to pomôž. To sa už nedá Opraviť opraviť. proste. Dá, veď je tu závid. Sám si závid. Nefúkaj, ty chu... Jožo, nefúkaj. Rovno na mňa. Božo, akože ja nie som konštruktor, fakt. Bože, ja zasa budem ten, čo vyzerá na videu, strašne zle. A ty Máme technický nič. problém, musíme urobiť pauzu. A ty nič. Bohužiaľ, či bohudík. Takže pokračujeme. Do druhej strany, či do... Aha, dobre. Tak to pichni zasa tu, kde si.
Ja už vidím vodu. Vodu som videl už hodinu, ale Dala ešte do vidieť plyne. tú rybu. Nič, idem na sucho, neotvoríme to takto. Skúsime čo. Dobre, vidliček mám doma dosť, takže tieto môžu ísť tiež do koša. A vám sa to pozerá. No. A to ešte musí viac. Nemáme hociakú inú otváraciu Nemám otvárať. prístroju? My sme, vieš, moderný dom, moderná domácnosť. Ja máme tie staré otváraky. A škoda, že to nemá, vieš, iba ten, že... Daj mi to sem. Nech sa páči, pomôž mi. Mám to na prste, mám to na prste. Oh! A ja tiež. No poď. Zasekol som sa. Drmeš. Ty kokos, nevoňaj si prsty. Nevoňaj si prsty. Ty tam čo štekáš? Je pred nami posledný kúsok a uvidíme. Tak pridržaj mi túto... No ani náhodou. Ok, ďakujem. To je kamienok šťastia. Lásk. Ty kokos. A ja rieham non-stop a ty nič. Vieš o tom, že pľúť môžeš aj vedľa, nemusíš mi do kýbla pľúť. Pľúť sa daj na trávu. Tam máš... Hrdinovia. Wow, ty kokos. Si predstav, že toto, kde si doma máš, v kuchyni toto otváraš. Poviem na zem. Ďakujem ti, Bože, za tieto dary. Ako povedzte mi ľudia zo Švédska, prečo? Prečo si toto robíte? Ja mám rád švédsky hokej, ja mám rád... Kotbulár, švédsky guľky. mňamka, všetko v pohode, švédske guľky. Ale toto, Toto bola dobrá vlna útoku. Sústoj mi to chodí tak na vlny, hej, však? Mhm. Ako taká sinusoida. Teraz som dole. Celá sinusoida. Teraz som Muchu tu máme, úplne vypadne. dole. Aha, vie to, vieš. Zrazu je to taký roj nad nami, vieš, lebo... Sme na to pripravení? Dobre, stačí, veď kašli na to. Vieš o tom, že Johnny, že cestou z tohto nášho nového štúdia to budeš niesť v taške? Čo ti práši? A nechoď k tomu blízko, fakt. Ja si myslím, že môžeme si dať iba challenge, že si k tomu máš ísť pričuchnúť. Vlny, Kubo, si na sinusoide, ja som teraz hore. Ty si dole. Aj, ty ja už vyššie ani nemôžem byť. Páne Bože. Aby ste boli v obraze, je to strašne mazlavé. Nedá sa to Nedá sa to Nedáš to preč? Práve som opisoval, aké konzistencie to je. Je to strašne mazlavé. Nedá sa to napichnúť na vidličku. Čo ti práši? Nech sa páči. Budem chvíľu hrdina. Keď ono sa to nedá ani odštipnúť. Celé si to daj. Aha. Skúsim si nájsť taký decentný kúsok. Budem distingovaný. To sa už asi nedá. A už sa mi to, ak mi budete držať palce, Johnny, ja ti gratulujem, ja toto nedám. to je... Kto vie, čo je to? Slede. Pomôžeš mi? Ďakujem veľmi pekne.
Máme. Slede sú to, hej. Máme tu filet. Vysoko fermentované. Sa mi zdá. Volá. Máme tu filet. Není toho veľa. Je to asi tak tretina, menej, pätina, je toho strašne málo. Si vykostil, táto ryba zomrela pre teba. Pálo. Za toto mi budeš musieť pustiť 2 legy. Ináč, Ale iba keď sa bude hrať do 2. vás trafím. Tina, budeš sa s ním poskávať? Dnes určite nie. Je to slané. Je to skutočne... Stále je to slané? Ja idem ešte dneska uspávať moju dceru a keď jej budem dýchať týmto, vieš, tak možno aj jej ublížim. No musíš to skúsiť, Kupko, veď to na teba čaká. Sorry, ja som fakt slabý kus. Čo sa deje, Johnny? Popíš nám svoje myšlienkové pochody. Môžem si odplúť? Môžeš. Strašne sa mi robia sliny. Totiž to, ono to je slané. Ono to je slané asi v niečom naložené. Nerozprávaj, nepozeraj. Zlato, dneska budeš iba dezinfikovať, ja ti dneska pusu nedám, sorry. Moment. Dobre, Je to slané. vyšleme niekoho na kolobežke to rovno zahodiť. Je to slané. Chvíľková, sekunda a pol, je tam chuť tej ryby. Môže byť, môže byť. Losos, treska alebo šťuka. Ďalej, v prípade ešte pstružík, ďalej. na Pstružík, grille, taký takto v báne však. vyválaný riadne. Nahoršie ten smrad potom, keď si vydýchnete do nosa, no. S tým bojuje človek, ale tá sekunda a pol, to sa zvládnu dá, kým to človek prežerie. Čo bude zajtra, pozajtra, pozajtra? Čo môj gastroenterológ? To uvidíme. Myslím si, Že by si mali sme toto. toto video mohli skončiť. že by si mali to toho so mnou. Ja si to tiež myslím, ste v tom obaja. Nájdi mi ale ešte menší kúsok, ako to mal si ty. Moje ruky zožiera nejaká stará ryba. Menší! Čo ti? Práši? Ako pekne. Ja fakt len tak, vieš, predstav si, keď... Neviem, k čomu tam prirovnať. Začína ma záha páliť, kámo. O, ten kúsok, ten čo si mal. Môžeš mi asistovať? OK, ďakujem. Už si tam mal úplne miniatúrny kúsok a ty vybereš najväčšiu kobylu, ty kokos. Čo robíš? Vykosťujem. Ja chcem iba toto, čo je tu na konci, iba tento. Nie, ja som mal filet. Ale ja ti kašlem na filet, ja zjem iba ten kúsok. Buď rád, že to si dám do huby. A potom si idem vyplachovať hubu tak asi 4 roky. To mi bude smrdeť ešte aj zajtra v robote. Ja nechcem cítiť v živote stavbárskú ponožku už. Ja práve že radšej. Dobre, toto mi daj. Vydrž, veď už Nie, to... veď tento kúsok malý. Veď Veď ty mi dávaš košku. Ja nechcem košku. Ty si košku nemal. Aby ste videli, Kubo ryby vôbec nie je. Ja jem ryby, dobre pripravené. Iného Kuba som myslel. Nech sa páči. Lebo tu chodia muchy. Asi to smrdí. Je to fakt iba slané. Chudnie potom, keď vydýchneš. Tak nevydýchuj potom. Prestaň dýchať. Ja občas nevydýchujem. Môžem to akože požuť a hneď vypluť? Nie. To prehltnúť? Hej, zec to. Aby gastroenterológ mal roboty. A si predstav potom, keď pôjdeš na veľkú potrebu, hej, čo to bude na tom záchode. Máme tam si po čipse, hej, ako to pálilo, nechcem si teraz predstaviť, čo to bude robiť. Pokrčil sa mi obrus, nemôžem to jesť. Zašlo som. A fakt muchy sú na nás všade. To tak keď zafúka tu na... A pozri, ako sa trasiem, ako kučo.
Kubo, prosím, poďme. Hamiky ham? Buá! Nečakal som takýto útok od teba. Johnny, ja sa toho bojím. Fakt, mal som väčší rešpekt pred týmto vám ako pred tou čipsou. Ja už rozmýšľam nad hocičím. Ja už sa chcem toho zbaviť. Tak No a šup. vieš, ako sa toho zbavíš? Že to zješ? Hami. Požuj a prehltni. Vidíš, teraz to je OK. Vydýchol. Teraz bude vydýchovať chvíľu. Johnny, ty to stále držíš v sebe? Taký môj kamarát. Ďakujem za pozeranie. Jasnou čistú. Ja vám... Dal som si predtým čokoládu, vieš, že to bude príjemnejšie. Jahody, čokoládu, zmrzlinu, alebo jahodovú zmrzlinu. Hnus. Dobre, dúfam, že sa vidíme najbližšie pri nejakom príjemnejšom videu. Ahojte. Určite. Ahojte, čaute. Musím si dať malenku. Veríme si. Ja som taký rád, že to mám za sebou. Podľa mňa sa nenadýchnem normálne asi 2 alebo 3 dní. Ak vás niekto hnevá, môžete to kľudne otvoriť, dať susedovi pod koberec. Pod rožku. Sa zdá, že človek si na to na chvíľku zvykne, že s tým vyrastal a tak, že je to pochuťka, no. Sinusoida vidíme. Ale fakt to smrdí, akože... Kubo! Sáčok tašku. Je to za nami. Dozvie do toho hoď. To vyzerá ako nejaké slimáky, ale... A to je hnus. To vyzerá ako studeno. Ježišmarja. Ja som vyvracal kameň. To si... A kto mi to bude držať, poprosím ťa. Bol tu ešte niekto na tomto videu, kto by mi pomohol? Toto video mi zarobí na nový otvárok, dúfam. Toto video sa stane... Budem zbierať zbierku. Nemôžem rozprávať. No tak to. Úplne najhoršie, že ahojte, čaute a ja poviem čo. Nič, ty budeš ticho, ty začneš už potom. A ja sa chcem tiež pozdraviť. Marcelke. Ježišmarja. Okay. Klapka číslo 1. Prečo s tým tak trieskáš? Lebo to sa... Ty si sa do toho oprela, počúvaj. Klapka číslo 1, vieš čo, zahodil takto rovno. Ja som takto ostal. Pokus číslo 2. Nazdar! Servis! Čo sa ti na tom ako to nepáči? Nazdar poviem. Klapka číslo 3. Nazdar! Servis. A zase... Ja som chcel povedať nazdar.